Predstavte si, na základnej škole nie, 14 rokov som mal, tuším, už neviem, koľko som mal rokov, presne by som vás ojebával. 14, ale bolo to 14, 13, 14. Bol som osmak 9, tak už si to nepamätám, to je strašne dávno, tyko, že to 10 rokov dozadu, ruku som si odjebal. No, telesná výchova nie, najlepšia hodina v škole, úplne najlepšia, čo mohla existovať, už nič lepšie nemohlo existovať, len hodina telesnej výchovy. Nie, neznášal som už školu o základnej. Telesná výchova, dvojhodinovku sme mali tiebe, išli sme hrať futbal. Prvá hodina sme hrali nejakú pičovinu, len neviem, čo sme tam skákali cez kozu alebo nejakú kokotinu, trapnu. No a my sme to mali tak, však Ačko, Bčko bola trieda, nie? 9, 8, dajme tomu, že som bol 8, hej? 8, 8, B. A v tej enemy triede, to bola 8, B, to bola pre mňa enemy trieda, v enemy triede bola taká pekná baba. Miša sa volala, to je jedno. Pekná baba, nie ty koko, takže idem sa pofrajeriť. Druhú hodinu sme išli hrať, že futbal. Koko, dovolím, to ja dám hat-trick, ja koko, ja budem hlavičky kopať, normálne hrudou dám gól pred ňou. A vieš, že ona sem tam tak pokúkávala, vieš, že ako hráme, takže idem na to. Že sa budem divočiť na tom futbale, lenže bola, takto bola dlhá, nie trieda, ty koko, jak sa to volá, hala, takto. A tu po bokoch, isto si to aj vy tak mali, boli koše na basketbal. A jak povedal ten učiteľ, že koko, ideme ten futbal si zahrať, tak onky mi išiel do kabinetu, išiel pre tú lobdu, tak ja som sa rozbehol, normálne ja som bol taký rád, že juch, som aj zapískal a rozbehol som sa jak psychopatický kokot takto na ten koš, že normálne vyskočím na ten koš, nie od radosti. Od malička vlastne, teraz rozmýšľam, že od malička som bol Dario so skinom, ty kokot. Od malička som bol Dario so skinom. Koko, takto preto Dariu sa mením, chlapci. Tu je dôvod, prečo mením Dariu sa. Rozbehol som sa na ten koš, ale on bol vysoko. Ja som bol vtedy asi krpačí, než som teraz. Ja vám to ukážem dobre, aby som na tejto stene za mňou, aby ste rozumeli, lebo neviem vám to dobre vysvetliť. Tu bol koš, nie? Úplne vo výške. A ja, psychopatický, oni, rozbeh, o stenu noha, som sa odrazil od tej steny a chytil som sa toho koša, nie? A húpal som sa na ňom, na tom koši som sa húpal, aký nepríčetný opičiak, jak taký Wukong som sa tam húpal, nie na tom koši, že a držal som sa hovor, som sa tam držal a hovorím, koko, tak už zoskočím, nie? Tak som sa odrazil z jednu nohu, proste z pravačku som sa odrazil od tej steny. Rozumiete, nie? Odrazil som sa úplne, moc som sa odrazil a jak som mal nohy takto vzadu, jak som sa držal toho koša, takto som mal vzadu nohy, nie? Piči, ja vám to takto ukážem na akrobat pojebane. Tak som sa držal. Nohy som mal takto vzadu a vtedy som sa pustil do toho koša. A samozrejme, že som letel rukami dole, nie? Nohy som mal vyššie proste než ruky. A letel som rukami dole, ty kokoda, to bola výška ako prasa. A videl som jedným očkom, som pokúkol normálne tam, že všetci na mňa kúkali, že čo je ten kokot postihnutý robí? Že o čom ujde? Letel som, pokúkol som jedným očkom, spomalil som čas. Vypína sa mi monitor, vydržte. Musím ho zapať, poznova. Spomalil som čas. Hovorím, ty kokočak, to čo robím? Ja letím normálne takto, rukami som letel na tú podlážku a všetci kúkali, že pozrel som sa na spolužiaka, že pohľad ako kokot, že čo robí ten kokot? Pozrel sa na učiteľa, učiteľ dribloval z loptu, že to. Kúkal na mňa, vieš, že čo robím, ty kokot? Pozrel som sa na spolužiačku, že nechápali aj kokot, vieš? Pozrel som sa na ďalšieho, ten už cvičil vtedy, ten sa tam obzeral, ty kokot, ty packy si tam obzeral, že hovorím, koko, tak oni tam majú normálne vlastný svet a ja teraz letím normálne na skázu, ja si to isto rozjebem, čo si. Letel som dole, pomáličky som letel a zrazu až padol som na ruky, chlapci. Dopadol som nie rozsekaný na zem, otvoril som oči, zrazu polezdia kokot. Viem, že som nemal reťazku na ruke, to som nemal reťazku, mal som hodinky. Pozrel som sa na tú ruku, tá ruka, že hneď opuchla, normálne hneď mi napuchla, tu normálne. A túto, jak som mal, vidíte túto, neviem, či je to dobre vidieť, mám tu jazvu, trčala mi tu kosť, mám tu jazvu, túto, neviem, či je to dobre vidieť, túto kokotinu, mám tam jazvu, trčala mi tam normálne kosť a ruku som mal posunutú, jak som mal takto ruku, že túto som mal úplne nabok, normálne nabok. A túto som mal buchnutú tak, že som mal takto, a tiež bola buchnutá, ale nevidel som, trošku som si pohol, z túto ani kokot, tu normálne krvácalo. Počúva, ja som sa pozrel na tú ruku a hovorím, no ja som piči, tiebe, že tu čo sa stalo? Tá, a táto bola v prdeli, to som len takto s ňou pohol, ale nebolela až tak, ale bola narazená, nemohol som nič chytiť, nič som neudržal. Hovorím, ty koko, prišiel som za učiteľom, za učiteľku, čo bola druhú triedu, ona mala, mňa mal učiteľ. Prišiel som za nimi, že fucky, shitty, čo sa to kurva stalo? Prečo som tak fiddle stick, som tam do one, oni že, normálne hneď všetci, len že,
kvapkala mi tá krv, na piču mi bolo, jak som zbadal druhú, že ma hneď napínalo, hneď som si sadol, odjebaný, učiteľka mi rýchlo utekala doniesť mokrý úterák, a že nič, voláme sanitku. Hovorím, čo tiebe, akú sanitku, to čo? Ja som furt tomu nemohol uveriť, ja neznášam doktorov, hovorím, do piče, to sa mi čo stalo? To som tam sedel opuchnutý, ako do piče, tie hodinky som tam mal, hovorím, daj mi tie hodinky, do piče. Spolužiak mi odopal tie hodinky, ty vystrelili normálne, prečo som mal takú opuchnutú ruku. Úplne odpálený som tam sedel, že sanitku, hovorím, čo ti jebe, akú sanitku, že zavolajte jej mamu. V Novej Dubnici, to bolo na škole, a ja som býval v Kolašine, to bolo 3 km odtiaľ, hovorím, akú sanitku, zavolajte mi sem mamu, však mama je sanitka, tak ona sa vyrýchto rýchlejšie, príde nejaká sanitka trapná. Dobre, volajú mamu, volali mamu, za chvíľku tam bola mama. A to, a úterákom som si obalil tú, studený úterákom mi obalili tú ruku, jak mi to obalili, tak som sadol máme do auta a hovorím, a ona, že čo si robil? Hovorím, čo som robil, postihnutý kokot som, čo som mi len myslel, hej, to som mi nepovedal. Postihnutý kokot som sa chcel ukázať, som si myslel, hovorím, nič no. A vtedy to ešte moc nebolo, ja som vlastne ešte v šoku. A som bol ešte v šoku. Mama potom prišla, jak som si sadol do auta, ešte ma to furt nebolelo. Išli sme do Dubnice, do, tam je poliklinika, tam sme leteli, počúvaj, viem, len pamätám si z toho, z tej cesty, že bol tam, jak sa to volá, retarder, spomalovač, na nejakej ceste. Ti hovorím, mama na tom tak, preletela na tom aute, cesta retarder. Vieš, keď ideš normálne na autiach, spomališ, spraví to, že tuf, vieš. Ale tak proste so mnou mama letela, len som sa pozrel, že mama spomal, len som si chcel povedať, že spomalovač, a mama, že to len spravil, kolesa. Som sa len pozrel dozadu normálne, že či tam neuletela náprava. Hovorím, OK, ideme furt, tak je dobre. Prišli sme tam, do tej nemocnice, do tej polikliniky. Ledva som išiel po tých schodoch hore a zbadali ma normálne, sestričku ma zbadala, krv tam kvapkala. Hneď doniesla vozík, tak som si sadol na ten vozík, oni ma už niesli, ja som bol úplne v piči odpadnutý. Som ledva videl. A doktor za mňu prišiel sa pozrieť na tú ruku a on že to nie, toto ja nebudem robiť, že ja to neviem, takéto veci, že pošlite ho, zvolajte helikoptéru, že dožili mi na operáciu. Koľko, ak som počul, že operácia mňa hneď prekotilo, hovorím, toto nie, toto teda ideš skúšať, hovorím, to ideš skúšať, ty koko, toto chytro mi to sprav tú ruku. On na to pozrel, že no dobre, tak poďte, dáte ho sem, ty kokot. Zavrli ma tam do nejakej miestnosti. Pamätám si, že sestrička jedna mi držala hlavu, druhá sestrička mi držala druhú ruku, ďalšia sestrička mi držala ďalšiu ruku, dve sestričky mi držali nohy a ten doktor im išiel napravať tú ruku. Ale hlavne mal som opuchnutú tú paprču, som bol obrovský, aspoň som sa cítil trošku, na percento som sa cítil obrovský, ale 99% bolo napičilo, mi to bolo fakt zle. Tak som tam takto ležal a ten doktor, len som sa pozrel od malečka, neznáša myhly. Fuj, proste, odpadávam z toho, neviem. Odpadávam z toho, to je jedno. A ten doktor normálne, ty kokoti, ja neviem, či to ani ukázať. Normálne takú ihlu, že... A že... Vystrekl to. Koľko, keď som to zbadal, normálne mi tá ruka ma prestala boleť. Ja som to zbadal, hovorím, to máte čo? A on vytlačil normálne trošku z tej ily, že kúkol na to, že to ti idem umrtviť. A ja hovorím, čo mi ideš? To čo je hento, hovorím, to čo ide s tým hentým robiť? Vymetáte s tým komíny, či čo? No navracanie mi bolo, strašne mi prišlo už len z tej ihly. To bola takáto ihla, ti hovorím, normálne. Ja že to čo? Držali ma tí sestričky, hlavu mi držali tako nohy, lebo som sa tam mixoval. Hovorím, to nie. Dal mi to tam do tej ruky, že puk, to dorme, jak do masla to pichol, taká bola na puktu, že strekol mi to tam a že už by to nemalo boleť. Hovorím, koko, poď si to vyskúšať do mojej kože, čo by nemalo boleť, aby to dorme sa omdlieval. A on že... A ide na to. Hovorím, na čo ide, ty koko? A vlastne mi strašne bolo, strašne, že šiel pomaly ten čas dopotený, strašne ma to bolelo, takto mi slzy tiekli. Hovorím, ty koko, to je bolesť, čo ti neviem, si nejde predstaviť. Chytil mi tú ruku. Si predstavte, pol hodinu mi začal toto robiť s tou rukou, chytil mi tú ruku a že... Tak tomu naťahoval, to si nevedel. Ja že... Ty krkot! Dali mi, pamätám si, dali mi do huby kus nejaké handry, normálne bielu handru a že do toho si zakúsne, hovorím, čo ti jebe to, kde sme v praveku? Že zakúsni si do toho, zakúsol som ty kokot a pol hodinu, vám hovorím, držali ma takto na tej onej, pol hodinu mi to napravoval a takto, že naťahoval mi to, že mi to tam pukalo, neviete si predstaviť bolesť. Asi najhoršia bolesť, čo som doteraz zažil. Fakt, musím si zaklopať, nechcem nič horšie zažiť. Bolesť zuba je odporná, koľko neznášam bolesť zuba, neznášam bolesť hlavy, ale to bola taká bolesť, tá ruka. Bolo to umrtvené a furt ma to bolelo, to sa nedalo vydržať. Normálne, a tá kosť mi tam zrazu zmizla z toho, mi to tam nejako nadrbal, tú kosť. A musím si fakt zaklopať, spravil mi to po piči. Normálne teraz utrem tý kokota, zabijem niekoho s tým, muchu alebo osu, keď už zajebem teraz, tak padne, ale inak nikoho.
fakt tá ruka tyko musí zaklopať, že teraz je to peči, ale to je jedno, to je ešte, ha, ja už som myslel, že už to najhoršie bolo čet, ja už som si normálne bol doma, mama ma doviezla domov, niekto je rozsekaný, a vlastne túto ruku som mal v dlahe, oni mi najbali, túto mi najbali sadru, potiaľto, a túto mi dali len do dlahe, to som mal takto, tak ja som bol zvázaný, jak postihnutý kokot, nie, piču, túto som mal proste v dlahe a túto som mal nejako takto a túto som ale mohol hýbať. Vieš, že som mohol takto s ňou hýbať, vieš? Ale toto som mal celé fixnuté. Že toto bude len tak 2 týždne a toto bude piči, že toto neviem koľko. Toto som mal 3 mesiace som to mal v sadre. Že toto len tak 2 týždne. Chlapci, to bola bolesť, ako prišiel som domov, hneď som si šupol 2 Ibalginy, úplne odpálený, hovorím, ja chcem morfium, ty kokočak, ja to tu umrem, ja potrebujem morfium, nie, takéto Ibalginy, pičoviny. Mi predpísali lieky nejaké. Už to utichlo, sadol som si doma, takto som si sadol domov, predpočítač a až vtedy chlapci to začal. To som si myslel, že už je všetko za mnou, nie, že všetka bolo, všetko utrpenie už je za mnou. No. Tady to prišlo, a viete prečo? Normálne som otvoril oči, takto som tam len dýchal, že... Vieš, som rozmýšľal, čo sa to stalo, ty kúk, že ja som piči, ja som si dolámal ruku a hen tu mám úplne v lese. A už to tak trošku prestávalo boleť, som tam ležal, jak taký mrzák, jak taký postihnutý oni. Jak taký Frankenstein znehavený, som tam takto sedel. Som tam dýchčal, ty kokot. A zrazu, že ty kokot, tak aspoň... Že nie, 14 rokov či 13. Práve to začalo one fičať. Mal som počítač s internetom, že no tak ako aspoň by som si ponaťahoval káčera, nie? Však by som si ho vyhrdúsil trošku. Až vtedy, chlapci, mi to trklo do hlavy, že táto ruka je v piči a táto je ešte väčšej piči, lebo bola pod táto v dlahe. Tak 2 týždne som musel trpeť a dívať sa na postavenú cicinu len takto. 20 razy za ne mi stala cicina. Mama, že Martin, poď na obed. A ja hovorím, nemôžem. Mám tu veľký pretlak. Ona, že čo? Nemôžem teraz, ti vyprávam. Nechaj ma tu sedieť na tej stoličke. Teraz nemôžem, lebo je to pretlak. Tak 20 razy za ne mi stala cicina, lebo som bol taký nadržaný, chlapci. Nemohol som nič z tú ruku. Až vtedy prišla tá bolesť, keď som si to predstavil, že vlastne ja nebudem môcť vôbec nič tú ruku absolútne hýbať, nemôžem nič proste. Piči som bol ako koko, hovorím, fucky, shitty. Takto nejako to je, asi keď umieraš, lebo takto to môže byť v pekle, že proste není nič nemotný a koko, nemohol som nič spraviť. Hovorím, aaa, fucky. Hotovo, priputaný. Postavil som sa takto, som sa druhé. Postavil som sa, nie, takto som, mal som tú ruku, postavil som sa takto z tú cykulu, fľaša padla na zem, všetko som pozhadzoval, celý stôl, hovorím, bože môj, nech už mi dajú preč tú ruku, a chodil som. A za 2 týždne mi túto ruku odblokovali, dostal som unban na túto ruku, unban prišiel na túto ruku a vtedy, chlapci, vtedy to vypuklo. Nebudem vyprávať, čo vypuklo, ale bolo to dobre, no. Vtedy to vypuklo, chlapci, zhorená ona. Preto mám lavačku väčšiu než pravačku. Nebudem vysvetľovať už prečo. To už si musíte domysleť, čo? Potom mi odblokovali aj túto ruku. Mal som ho asi takúto. Taká to bola jak toto. Taká to bola obrovská. Hrozivosť. Normálne ti hovorím celý, aj biceps. Nemal som nič ani biceps. Nič som nemal. Úplne takúto ruku som mal. Neviem, po 3 mesiacoch mi dali prečo tú sadru a v lese. Ale potom pohodičky som to rozcvičil, som to musel v horúcej vode, že ako to mám zlomenú ruku alebo nohu, tak vie. Som to takto v horúcej vode a kokoti mi mačkal také gumovej vo vode. A pohodičky, teraz je to fresh, ale ako hen to bolo naozaj veľmi zlé obdobie. Hen to bolo naozaj veľmi zlé obdobie, to sa nebudeme ojebávať. Tyko, ja som myslel, že umrem. To, tí 2 týždne, to trvalo večnosť.